Takže čaute, ja som Filipes a dneska znovu točím hru MSTS Strate 321. Teraz to je takých trošku dlhších časových horizontoch tie videá, pretože som trošku viac taký širší spektrum okruhu a takého vec som si začal, jak sa hovorí, robiť let's play, čiže Train Simulator a tak. A vlastne ďalej asi... Ďalej viac nie, ale buď aj. No nič, to je jedno. Takže minule sme skončili to v Liptovskom Mikuláši. A dneska už sa dostaneme do Tatier, pretože... Prijeme do Štrbí, by som dneska chcel dojsť. A tam aj dojdeme. Takže teraz bude Štrba. A tak, takže jak to tu máme my nastavené? Toto si dáme dopredu. A... Už vlastne nič také nie. Takže ja si myslím, že môžeme ísť, hej? Takže... S týmto sa rozbehneme. S trošku musím vykonať tlačítko bdelosti, keďže... keďže... V Train Simulatore je to Q-čko. A tuto to je... Prosím pekne... Y alebo Z-ko to je. Super, tak sme si aj zasvietili pekne. Pantograf predný je dole. Hej, je to predný, dobre. Tu je ten cigaň vlak, pozrite sa, vidíte. Kúkaj na ňo! Sem, poď! Ale nie, to je vtip, to je všetko vtip, no. Takže my môžeme pridávať ešte, hádam trošku, len... Pretože nechcem ísť pomaly, keď dám, budeme musieť dole zberať, čiže... Čiže tak nejako, no. A inak, milí diváci, na jeden taký fanúšik mi pravdepodobne fanúšik, no než mi písal, že by chcel olomoucké tramvaje. No, stiahol som si ich a vyzerá to celkom dobre s tým. Čiže nejako tesne pred Hranicami by to mohlo byť, hej? Takže tak, nejako. Dúfam, že sa to podarí. Fú, ja tu mám ešte výkon navolený. No dobre. A inak stále podrobne sledujem situáciu okolo 363 do Railworksu. No a zatiaľ to nie je nič moc, no. Lokomotíva vyzerá dobre. Ale... Ide to o to, že... Ide o to svojím spôsobom, že to strašne dlhý proces toho všetkého je a proste sa neviem dočkať. A druhá vec taká je, že neviem, či to ja vôbec budem vedieť spustiť tú lokomotívu. Keď to NDCZ spraví, tak ja sa podľa toho budem orientovať a raz to snad spravím. Také videjko. Aha, ja mám... Ja prešmikujem, aha. Ja trošku kročiť. Vášne by mohlo byť. Mohol by som trošku kratiť vášne. Ale to je v pohode. V pohode. No už si nepamätám, že koľko približne by mala trvať cesta. Nejakých 20-25 minút. Typujem. Možno 28. Tak daj, ako ja si pamätám, že som... No túto trasu som už robil, čiže... No ale nepamätám si to, no. Áno, tak zvládneme. Že, milí diváci, že. Akurát, no neviem. Čo máme, na trťovom monitor nemáme žiadnu zastávku, ale hen som mal indikátor, že ide zastávka. Na trťovom monitore furt nič není. No. No hezky, ty. No dobre, tak trošku zapieskujeme. Tu by nezaškodilo automatické pieskovanie. Zaujímavé, jak rýchlo zrýchlujem, jak pomaly zrýchlujeme, keď nemôžeme toľko pridávať, ale ja mám zapnuté pieskovanie, čiže môžem. Trošku tomu nasolníme, lebo pôjdeme takto 2 hodiny a jak slimáci. Po česky, jak šneci. Že jo, no jo. Ideš ho cigáňa maďarského.
Koukaj na ňo. No, ale ten sneh tu vyzerá až príliš husto. Ten sa z neho vidím úplný prd. Prečo húkam? Ja som sa zapískať. No, tak sa to má. No a tu máme zastávečku. Čo to je? Okoličné. Cez ten sneh som to dobre nevidel. Ozaj. Milí diváci. Túto sobotu som bol sa prejsť vlakom do Nových Zámkov. A v jednej dedine, cez ktorú sme prechádzali, tak tá sa nazýva Ondrochov, tí čo bývate v Nitre už možno poznáte. Ondrochov. Tak tam pri nástupišti, v okolí nástupišťa, ako keby boli predpripravené miestočka na stĺpy trolejového vedenia. Lenže ja som sa niečo na Google snažil vyhľadať o tom. Ale aj tak, no tak elektrifikácia asi ťažko, pretože som sa dočítal, že naplánovaná elektrifikácia úseku Leopoldov, Nitra, Šurany je naplánovaná na rok 2018, ukončenie prác 2020 s tým, že 2 roky, všetko zapískame. No. Takže s tým, že 2 roky sa ja z Nitry nikam nedostanem vlakom. Pretože celé to má byť asi úplne nejako, ako komplet kolajiska sa budú meniť. Asi. Má dojsť k zvýšeniu traťovej rýchlosti na 120. Teraz neviem. Sa mi zdá, že medzi Nitrou a Zbehy, no to je taká dedina. Pre Nitre, tí, ktorí neviete, no to je jedno. Má byť 100 a Zbehy Leopoldov 120 a Nitra Šurany 120, myslím. Mám taký pocit. A no neviem ako ďalej s tým, lebo neviem či sa bude aj peronizovať stanica, naša nitrianská. No neviem, no ako. No ale do roku 2018 je ešte strašne veľa. Nevydržím. No keď nie až tak veľa, keď už pôvodne sa mal začať roku 2015, lenže. Niekto chcel byť múdry asi. Teda nie múdry, ale chcel byť frajer. A myslel si, že to dotedy zvládnu. 2015 sa už malo začať a už som mohol byť takmer rád. Raz to už bolo aj na spadnutie. No nič, nedošli sme sa smútiť. Ešte, že máme túto traja, že si môžem aj zajazdiť. Čo bolo? What the? To čo je? Jaj, jasno, že to je voláka ovadinka. No bo sa mi to zdalo nejaké až príliš, že dosť vytexturované na pomery MSDS. A ešte k tomu sa mi to zdalo také Eurotruck Simulator, čo sa také blbosti. Keď kde máte zakázaný vstup, tak, ale nie zakázaný, proste kde sa nedá ísť s tým kamionom, tak tam proste sa také hovadne, tak som si to s tým spriedol, no. Aha. On nám to prešmikuje, neviem prečo. Nie, to neprešmikuje, to za to, že nemám vstýčený pantograf. Čo to je za stanicu? Liptovský. Aha, ja som mal aj výkon zapnutý. To je Liptovský Hrádok. Myslím. Liptovský Hrádok by to mal byť, hej. Hrárek. Liptovský Hrárek.
Jak no strašne dlho to trvá, kým buď zrýchlite, alebo znižíte výkon úplne na hovno. Úplne na hovno niekedy. Veľmi dobré. Ňom. Takže ja som zvedavý, že fakt vážne, že koľko to bude trvať. Takže nemám tu ani pri sebe mobil, že by som to nejako zistil. Ale nevaď, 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 nevaď. A nevadí. Tam máme tiež nejakú stanicu. Alebo staničku. To nejako nechce zrýchlovať, ale chvála Bohu, že tu je aspoň stovka, že nemusím toľko spomalovať ani toľko zrýchlovať. Ja si to asi zoberiem na myš. Tak to je pohodlnejšie, musím povedať. Teda pokiaľ nemám brzdiť. To by som chcel vedieť, ak by som brzdil takto. By som si pozrel, ale radšej nie, lebo ešte, keby to chcem dať na odbrzďovaciu polohu, tak to dám ešte na... Aha, dobre, už som to vyriešil. No, o, sa mi trošku, jak sa hovorí, váča mi to vybehlo na kompe. No nič, kde som to skončil? Teraz fakt neviem, že sme sa to vybavili. Teraz fakt neviem, neviem. Nejaké viazdové návesti. No to nebude do štrby, podľa mňa tam by som mal nejakú výstrahu alebo také niečo, alebo očakávaj možno 60, možno 40, toto určite nie je štrba. A je, to, je tam určite väčšie prednádražie, čiže... Ale zapískame im, sú tu určite milí ľudia, tu žijú určite. Čo to je? Kráľová lehota? Aha. Neviem, nemám šajnú, kde sme. Ja som si to chcel na ruku zebrať, že som to nespravil. Teraz neviem, kde som predtým skončil, kurník, šopa. Vlastne... ďalej máme zastávky Štrba, teraz bude potom Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kisák a už Košice. Tak uvidíme, ako to pôjde. Jak sa vyvinie situáciu s tými maďarskými second handmi. Dobre. Len tak tak, ale však celkom fajn. Ešte to nenahadzujem hneď. Ešte raz nejako. Řekneme, jo? Nejdeme teraz nejako do kopca? Fakt by sa pohodilo to automatické pieskovanie. Nám to nastá a pieskujem. Bo som pieskomil, ale ne. Aj tá štrba byť mohla, mne už je dlho. I teraz mám nejaký vysoký frame. 50 FPS. Tomu sa povie. Už
ještě trošku tam přidáme, než zrychlíme. Len nevím, že ako to prebieha momentálně. Já jsem z toho všetko teraz úplně zblbnutý, lebo že viete, idú Vianoce, celý ošial, já už ani nevím, že kde mi hlava stojí a nevím ani, jak se riadia vlaky poriadne. Ale ne, že myslím, že mi to ide celkom dobré. Trošku si sklopím monitor, nech sa môžem aj opreť o svoju úžasnú amazing stoličku. Trošičku linku zrýchlíme. Teda pridáme výkon, tak som chcel povedať. A tam to teraz ide celkom tak... Tak sa darí udržiavať tú rýchlosť nejakú. CCA. Takže mám zapojit mikrofon, že si to nerozprávám len tak pre seba. To by bol teda trapas. No. Už nemám, o čom by som tak hovoril. Akurát hovadina v tých holomovských tramvajách je, že sa nedá takýto pohľad, aký mám teraz. Sa nedá pozrieť z tej tramvaje. Bo tam by sa ten pohľad fakt hodil. Ako, dobre, neviem, či tramvajisti sa pozrieť takto z okienka, ale čo ja, mne by sa to celkom páčilo. Áno, aj mne by sa to páčilo. Už ideme rýchlo. Dobre, to ideme asi trošku z kopca teraz. Dobre, a že by už teraz bola štrba? Nie, to nebude štrba. To nebude ešte ono. Možno keď tak pri tej 90-ke, ale neviem fakt. To by som klamal, keby že sa vám to snažím teraz povedať. Už sa ich spať chce. Aj teraz zase matika s matikárkou hnusnou, šiavou, vypelichanou. Ty vole. Dúfam, že to nekukne. To by dopadlo. Ups, to som nevychytal, to som si nevšimol. Nepozornosť. Nepozornosť na mé strane, madam. Čo to je? Východná! Ideme na festival! Vo východnej na námestí. Nechytám sa trošku, ale čo už. A nevadí. Nevadí. No čo z toho 90-ko, bude tam niečo? Kúkaj na ňo. Sem poď! Nie, už som mal sem... Inak... to nedám asi... Čo sa týka, že... V minulom videu z toho Training Simulatoru, keď som na už tak kúkol, no, tak 3/4 videa CCA som začal takto nejako rozprávať. Pravdepodobne. No preto som začal húčať jak hovado. To bol preto, že som si nemyslel, teraz som si myslel, že mal som proste tú hru tak o polovicu viac nahlas ako mávam obyčajne, aby ste počuli toho Taurusa. Tak som sa bál, že ma tam nebude počuť. Čiže som začal tak trošku húčať, lebo tam tie prístroje mi začali húčať, lebo som mal asi zapol pieskovanie trvalé. Tak a ono, som sa bál, že ma tam nebude počuť, tak som takto začal rozprávať. Ja viem,
Nemal som to robiť, ale no tak už som sa poučil a viem, že ma tam nepočujú normálne. Tak za to sa vám ospravedlňujem. A bude sa tam už nebude a mohlo by byť už nejaká tá štrba. Však už jeme dosť dlho. Si ja myslím teda. I to už nám prešmikuje. No, takto. Mohol by som dávať trošku aj vonkajšie pohľady, ale tu nám to je skoro na hovno, keďže skoro nič ne... cez ten sneh nevidíme. Už sa teším na Vánoce. A na tie prázdniny, joj. S Alexom plánujeme až silvestrovský špeciál. Buchtík by sa mal vrátiť. Neviem síce, ako to s ním dopadne, ale snad dobre. To je jeho posledná šanca. Inak sa na neho všetci vykašleme, že. Ale nie, ja mu verím. A viete, on toho má veľa, on ešte aj... No, to je jedno, ale proste má to strašne veľa, no. Prečo mám túto, že vlakov... Aha, tu je... Prečo tu mám, že vlaková brzda? Á, teraz tu je hlavný vzduchojem. A brzdový válec. No, co pak tady máme dále? Co to je? Nejaká štrba, že by... Už... Váže znad, či nad hornádom. To je jedno. No, tu musíme pískať. Tak neviem, že pokiaľ. Možno iba kvôli tomu oblúku. Možno, kto vie. Dam dadidu. Á, 60-ka, no tam pravdepodobne už bude konečne moja vysnívaná štrba. Lebo viete, ja som tak trošku unavený a nemám toľko energie ako za normálne okolnosti, len som sa k tomu nevedel proste dostať, no. Ale nie však. Ja si myslím, že dosť rozprávam. No nejak si keď tam je, tam sneží hovno, vidím, tu je tma všade okolo mňa, tak už zaujímavé vplýva potom. Ešte, zajtra máme vianočný večerok v škole, ako ne. A proste teraz poslom, čo si kopec veci riešim, tie prázdniny budú pre mňa vyslobodenie proste, chápete, no. Dúfam, že hej. No nič, to je jedno. Ja vás tu nebudem zaťažovať svojimi problémami, vy máte určite dosť vlastných. Čiže tak, no. Tak nejak. Pískať ideme. Teraz to pekne celkom drží rýchlosť. Dobre, už kašlem na tom. Za týmto by už mohla byť nejaká tá rýchlosť. Ako za týmto... Za týmto návesidlom by už mohla byť nejaká iná návesť trošku. Furt nič. Tak trošku zrýchlíme a za tým návesidlom už budeme spomalovať. Ak skôr nebude očakávať 60. Neviem, túto trať fakt moc nepoznám. Čiže išiel som po nej až tak... Trikrát v živote som po nej išiel. Aha, dobre, tu už máme že následujúce návesidlo. Už je vjazdové.
zpomalíme na 80. A tu budeme očekávat 60. OK, dáme to takto. Trošku tam tej brzdy necháme. Dobre, to tak veľmi nie, to už stačí. Nie, neprejdeme si trošku. A mohli by sme. Len trošku to musíme spomaliť. OK. Takže. Dobre, už je dole. Cigánko. Teraz si ešte aj tak budeme musieť nechať ten pantograd dole, keďže ideme cez križovatku. No, tak už to máme aj nastavené. Čiže ešte trošku aj zrýchlime. Len potom už budeme musieť aj stlmíme reflektor aspoň o jedno. OK. A už maličké je o druhé svetlo, aj keď teraz budem prd vidieť. No iž trošku to budeme musieť asi potiahnuť. Mám hore pantograf. Dobre, mám. Jak sme na tom? Štrba. Jaja. Zaujímavá stanica to je, musím povedať. On sa mi nepáči to, že je tak trošku do oblúku. Dobre, sme tu celí, čiže môžem to dobrzdiť. No čo to brzdí iba na 2 bary? Možno ani to nie. OK. Super, takže zastavili sme v Štrbe. Živí, zdraví sme. I ešte aj na tomto som na stupišti. Pekne. Dobre, takže Štrba. Toto si zabrzdíme tak. Ňom. Takže, milí diváci, toto bolo, no dorazili sme do Štrby, na budúce pôjdeme do Popradu, dobre. Takže, ďakujem, že ste si pozreli toto video, dúfam, že sa vám to páčilo, ak hej, dajte like, ak neodoberáte, dajte odber a komentujte. Ja s vami lúčim a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu, takže, čabás, čaute!